el puente de París en atravesar el Sena con un solo arco y es además uno de los puentes más bonitos de la ciudad. No, paráda. Lehnúť si na záda a čistý. Áno, a plaviť sa po Sejne. No, keď o nič nejde, Hej. o relax, bum. Pozrite si reštaurácie. Myslíš, že tam majú vybraný sír? Les commentaires continuent d'enregistrement pendant l'histoire de la place de la Concorde et de l'Assemblée nationale, de part d'autre du pont de la Concorde devant nous. The commentary continues on their smartphones with the history of the Concorde Square and the French Parliament on both sides of the Concorde Bridge ahead of us. El comentario continúa en sus smartphones con la historia de la Plaza de la Concordia y del Parlamento francés, ambos lados del puente de la Concordia. Teraz pôjdeme okolo parlamentu francúzskeho. Teraz povedal. Áno. Si všimneš tú budovu, takú velikánsku s tými stropmi. Zajtra pôjdeme sa pozrieť tam. No, ku parlamentu aj ku prezidentskému palácu. Určite, že chcem. Aj na Eiffelovku zajtra. Áno, áno, to bude prvé. To bude prvé a posledné, hej? To neviem. Voľný program je zajtra. Vidíš tie stĺpy? Zajtra, však pozajtra už ideme. Áno, pôjdeš zajtra. Pôjdeme všetci zajtra. Zajtra ešte celý deň máme na to, aby sme videli rôzne pamiatky. Irenka, Áno, ty si dneska šla taxíkom, ne? z hotela na tú stanicu. Na tú stanicu. A koľko čas stal taxík? Typni si. 70. Čo? Ale som išla skoro 2 hodiny, hej. 70 eur taxík? Adam, si nemyslíš, že 70 centov? Hodina 45. Ale potom ti poviem na tohto, aby som neprekrikovala. Nie, lebo ja by som chcel vidieť zajtra niečo a to je možno asi pol hodinka cesty od hotela. Ale auto. Toto je štadióny. Hej, Odporúčam ti, máš Bolt aplikáciu. mám. Skús si pozrieť hotely, koľko stojí Bolt. Pretože ja som na izbe mi prišli ten e-mail, že majú môj batoh, tak som z tých nervov sa rozplakala. Tak som išla rýchlo na recepciu a ja hovorím, že potrebujem taxi na stanicu. A hotel má službu, objednali mi taxi. A ja som sa pýtala, že ako dlho to bude. Ona povedala hodinu plus minus a že tých asi 70 eur. A ja hovorím, či je to bezpečné, že ma dovezie. Ona áno, my máme s nimi akože zmluvu. Vieš, no.
A som nevedela, že príde Ujo na Tesle Además, darse Gardops introdujo en 1900 una exposición universal et des adoptés à partir de 1939. La gare est devenue un musée en 1986. Le musée d'Orsay s'est consacré à l'art du 19e siècle, et notamment à la peinture a som impressionniste. si zobrala On bol. the right, the former Orsay train station, inaugurated in 1800 for the World's Fair and is used in 1939. The station became a museum in 1986. The Orsay Museum is dedicated to the 19th century art, particularly impressionist painting. I tak, A su derecha se encuentra la antigua estación de Orsay, inaugurada en 1900 para la Exposición Universal y desocupada a partir de 1939. La estación se convirtió en un museo en 1986. El Museo de Orsay está dedicado al arte del siglo XIX y en particular a la pintura impresionista. A tu je ten sprievodca. Ja čo on tu číta? A ty si myslela takedy, že pôjdeme po lodi, po Sejne, v Paríži, my dve za ruku. Jaká romantika. Si myslela, že takedy my pôjdeme vo Francúzsku spolu? A nie. Ja keď som pozeral olympijské hry, vtedy v auguste, tak ani vlastne mi nenapadlo, že oni celý rok budem to. In front of us, with the history del Louvre Museum on your left. El comentario continúa después del Puente Real. Delante de nosotros con la historia del Museo del Louvre a su izquierda. lebo hovorím, ja dneska som pozeral trasu, síce nepôjdeme z hotela, hej, Google Maps? hej, Áno. ale no, cestu z hotela tým štadiónom, Áno. lenže to je auto, vieš, No to mi dobre. sa dalo. Áno, to je v poriadku, lenže tie zápchy, vieš, Hej. môže byť veľa aut. Hej, To je približná, akože za pol hodina je približné. Tak uvidíš. nie Google Maps, ale ja som také, ja si stále napíšem miesto, kde chcem ísť, Áno. z miesta na miesto, Áno, hej, áno, a vzdialenosť a koľko minút. áno, A rozumiem. mi ukáže na mape normálne, ani... Mapa je OK, len kvôli tomu, že ja som tiež myslela, že hodinu pôjdem, ale ako sme prišli do Paríža, do centra, to bolo akože, ja som obdivovala toho šoféra, čo on tam robil. Lebo tu ti išli bicykle, tu ti išli motorky, tu ti išli policajti, on mal zelenú, nemal sa kde pohnúť a on to nejak prešiel. Ja som normálne bola, že vieš... A kde sú tie štadióny? V centre, takto? Nie, Tak. neviem, či v centre, neviem Áno, vôbec. áno, rozumiem. Ani adresu neviem, ale viem, že ono, dva štadióny majú, hej? Áno, A obidve štadióny sú tak, že tu máš vlastne jeden štadión, tu máš uličku a hneď oproti je druhý. dobre, dobre. Hej. Nech si vyfúka, no. Vieš, ak má to koplo. Takú sme zašla, že hneď ma prebrala. Ja som sa naštartovala. Hej. Hej, idem tam trošku, nie? Hej, budeš? Dobre, dám ti okuliarky a bude pri tebe Janko. Dobre? Hej, počkaj. Hej, môžem? Musím nájsť zase svoj mobil, kde som dala. Čo budeme? Prestaň. Radšej vymáš, nemyslíme na to, ale ja už si neviem, čo mám o tom myslieť, všetko, že to nakoniec vôbec dobre skončilo. Som rada, ale ja to neviem, tak spolupracovať. Čo v Košice nenájdeš. Dobre, idem, detičky. Kam ideš? Len tu na balkón, dobre?
môžeš si zavrieť oči, oddychovať, kľud, hej? Áno, relax.